Kliešťová encefalitída je vírusové ochorenie, ktoré postihuje centrálny nervový systém. Prejavuje sa len v 2/3 prípadov. 1/3 prejavov prichádza postupne v 2 fázach. To znamená, že po vstupe vírusu do organizmu, asi tak 1-2 týždne, po tom vstupe, nastáva prvá fáza, ktorá sa prejavuje ako chrípka. Následne potom nastáva pár dní bezpríznakové obdobie a potom nastupuje druhá fáza a to už je vlastne ten zápal, postihnutie centrálneho nervového systému. Väčšina prípadov končí vyliečením, no závažné neurologické následky má približne 10% infikovaných pacientov. Mávame teraz zaznamenané, že ľudia môžu mať aj dlhodobé následky po prekonaní tohto ochorenia. Tie dlhodobé následky môžu byť povedzme dlhodobé bolesti hlavy alebo obrna, alebo ochrnutie teda, alebo poruchy koncentrácie, pamäte. V určitom počte prípadov, a teda hlavne u tých ľudí, čo majú poruchu imunity, môže dojsť aj k úmrtiu. Sezóna kliešťovej encefalitídy trvá od apríla do októbra, no vďaka klimatickým zmenám sa môžete nakaziť už takmer celý rok. Toto ochorenie sa na človeka prenáša aj prostredníctvom nepasterizovaných mliečných výrobkov a od začiatku roka sme na Slovensku zaznamenali už 17 prípadov. 8 prípadov sa týkalo Banskobystrického kraja. A ešte pre zaujímavosť, z tých 17 prípadov, 11 prípadov bolo vlastne hlásených v súvislosti s konzumáciou nepasterizovaného surového mlieka a výrobkov z neho, hlavne teda ovčieho a kozieho pôvodu. Pred kliešťovou encefalitídou sa môžete ochrániť očkovaním. Okrem toho je dôležité dbať aj na prevenciu kontrolou tela či teplnou úpravou mlieka a mliečnych výrobkov pri teplote minimálne 70 stupňov Celzia.